Za mňa to vyzerá úplne brutálne. To sa mi nepáčilo, že sme to mali jesť rukami. Ja mám rada halloumi syr, ale najlepšie čerstvý na grille. Tým hlavným jedlom som sa hecla. Mua, veľmi dobre. A prečo ti nechutí? Bol kyslý, rybe zle, celé zle. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.